Ahojte, moje meno je Mišo Palko, som z Kasovie Realitas a dnes som si pre vás prichystal starší pôvodný dvojizbový byt. Sme v starom meste na Tatranskej 13. Máme odomknuté, poďme sa pozrieť. Sme na 7. poschodí v byte s rozlohou 53 m štvorcových. Skladá sa z dvoch spálni, kuchyne, samostatnej kúpeľne a WC. Každá spálňa má vlastnú lodžiu a k bytu prislúcha ešte pivnica. Byt je vhodný na kompletnú rekonštrukciu. Zmenou dispozície viete dosiahnuť prepojenie kuchyne s obývačkou a samostatnú spálňu. Zatiaľ boli v byte vymenené plastové okná a v izbách sú zachovalé pôvodné parkety. Byt na mňa pôsobí veľmi harmonicky. Nachádza sa v pokojnom prostredí širšieho centra mesta. Ak chcete bývať ako staromešťania a táto ponuka vás zaujala, príďte sa pozrieť. Ďakujem za pozretie videa.